No tak trať je taká uskákaná, hrbolatá, ale tak podmienky sú pre všetkých rovnaké, takže na tom nezáleží nejako. Ide sa mi dobre, ja to mám trošku mekšie, ja to viem zmekšiť, takže dá sa na tom ísť. No. Už uvidíme, ako to dopadne. Teraz prvá jazda bola mokrá, takže opatrne, uvidíme teraz, ako to pôjde. Thank you.
Tak spokojný som, určite sa mi lepšie jazdilo ako tie prvé jazdy. Len moc som nestihal na môjho súpera, takže už tam bol taká priepas, že už v podstate som to len dotiahol do konca, ale super.